Zdravím vás, priatelia. Dnešné videjko bude o prevodovke na Java 350 SV, ale kľudne mohla byť použitá aj na Java 350 OHV odkrytý ventil. Je to úplne prvý typ a je to prevodovka asi najhoršia, ako som kedy opravoval. Najviac zničená. Takže jedna úplne z prvých prevodoviek na Java 350 SV, úplne prvá z prvotných. Prejdeme si jej stav, takže tu máme celú krabicu prevodovky, veko prevodovky, predlohový hrediel, hlavný hrediel, reťazové kolečko, radiaca vidlička, nakopávačka, radička, nejaké drobnosti. A je veľmi zničená táto prevodovka. Takže ulomený zub, príklad. Hej, drážku aj na hriadeli a hriadele opotrebované. Hriadel zodratý, drážky, takto zničené som ich ešte nevidel. Samozrejme, toto sa niekto pokúšal opravovať. Toto kolečko nie je z tej istej prevodovky. Ale to zničenie vysvetlím, prečo to tak je. Hej. Takže tu máme jeden hriadel, presuneme sa, tu máme hlavný hriadel. Takže vydraté úplne od drážkovania na hriadeli. Toto kolečko, hej, malo by to byť krásne ploché, rovné. Ale to z toho titulu, že to je úplne prvý model. Drážkovanie, hriadel zničený, opotrebený, drážkovanie zničené. Elipsy na výstupoch na drážkach, hriadel zničený. Vnútorné drážko nemuselo by som zmerať, teraz neviem, tak to vodovka sa nedá povedať, že či je rozmerovo dobré alebo nie. A samozrejme opäť na druhej strane zničený hriadel. A prečo to vlastne takto je? Je to úplne prvá konštrukcia prevodovky. Dôležité je toto kolečko. Je to vlastne výstup na sekundárne reťazové kolečko. Keď si pozrieme, toto už je novšia konštrukcia. Tu sa nenachádza púzdro, ktoré by na tomto hriadeli tesnilo. Tým pádom vlastne cez tú prevodovku, tady to valil olej. Tá prevodovka následne bola namáhaná na sucho a tým pádom sú vlastne všetky tieto časti zničené. Čiže takto vyzerala vlastne jedna z prvých prevodoviek SV-čkových. Potom už prišla novšia konštrukcia, kde vlastne na tomto kolečku, ktoré je vlastne výstupné na sekundárne, tak už pribudlo púzdro, aby to tesnilo. Takže v podstate tým pádom sa cez toto kolečko strácalo vo veľkej miere olej a tá prevodovka bola trápená na sucho. Samozrejme to na nej vidieť, tieto zuby sú úplne vyžuté, takže len toľko, že toto je jedna z prvých prevodoviek a asi najviac zničená. Ako som sa stretol, tak asi najviac. Aktuálne sa pozeráte na detailné zábery poškodených častí prevodovky. Čo je ešte horšie, niekto sa pokúšal drážkovanie a zlomený zub opraviť. Samozrejme, použil nevhodnú technológiu a tak zmenil mechanické vlastnosti dielov. Tým túto prevodovku nenávratne znehodnotil a k brúseniu sa nemá zmysel ani vyjadrovať.
Bohužiaľ, táto prevodovka nemala dobrého gazdu. Tým, že táto prevodovka bola konštrukčne zlá, nemala žiadnu údržbu a boli vykonané neodborné opravy, tak na radenie sa používala veľmi hrubá sila. To spôsobilo zničenie hrebenia a retácie prevodových stupňov na radiacej vidličke. Opäť nasledovala neodborná oprava, čo malo za následok nesprávne umiestnenie drážok pre jednotlivé prevodové stupne. Táto oprava spôsobila, že sa nedali radiť prevodové stupne. Takže test prevodovky je 350 SV, úplne prvý typ. Takže jednička. Krásne drží. Do zastavenia. Trojka. Krásne nič.